Pana. Thank you.
ja nie rozumiem. Furt wędlajcie go. Normalno je to to. Zajedno, možda.
pohľa do mne, aj fanúšikom troška sa snažíme neustále chodať za nejaký návzady. Už hľadíme dopredu aj smerom na špecfinále, špecialista na Čenko nám chýba v tvojej osobe, ale želáme si... Teraz sa pne na vlastne tie, alebo nechceš vôbec od toho hovoriť? Ja si myslím, že je predčasné. Myslím, že po tomto víkende sa ukáže, aké sú naše šance alebo aj výhľadky na ďalšieho supera, ale chcel by som samozrejme, aby sme sa sústredili na dnešok a aby galani ten výkon zvládli, lebo francúzsko je určite super, ktorý dokáže pozitívne prekvapiť. Ďakujem za teba veľmi pekne a my sa môžeme už spojiť s komentátorskou ulicou. Dnes to bude Richard Weinfurtner a Vlado Orsák, ktorý má premiéru a poriadne sme na nich narodili. Neviem, mi čo závidieť, musíš Vlada udržať pri zmysloch, pretože ešte má jetlag. Včera priletel z Ameriky. Vlado, si unavenejší ako po 7. zápase českého finále? Ťažko povedať, neviem všetkým, ale keď počujem tvoj hlas, teda nabíja neskutočnou energiou, takže len hovor ďalej. Pracoval teda mimoriadne atraktívny a dôležitý duel proti Francúzsku. Francúzsko je jedným z tých novších súperov na svetovom šampionáte. Ako možno byť toto súpera vnímať, čo nás dnes čaká? Si ja nerozumiem tomu. Je to nepríjemný súper, ktorý samozrejme nie je ešte zachránený, keď to má tak stopeť ako my. Pre nás sú to veľmi dôležité body, aby to, čo sme si nahrali za výčerpe, aby sme zbytočili stratu. Spomenul si ten zápas so Spojenými štátmi americkými. Dnes to samozrejme je diametrálne odlišný duel s tým súperom. Napriek tomu, už to je to víťazstvo, že ten scout na tomto svetovom šampionáte máme. Môže to výrazne kabiť nebo poc? Samozrejme, každý zápas profesionálnemu fíborovi, každé víťazstvo profesionálnemu fíborovi dopredu. Prvý zápas, ktorý je tu nás vyšiel, ten zápas proti Amerike, aj keď v úvodu, ktoré sme ho vyhrali až po predĺžení, to je veľmi dôležitý. Nielen sme ho nezabudli, ale sme ho proti vyhráči. No a my sme sa pred týmto duelom a v súvislosti práve s najvyšším súperom rozprávali aj so samotnými našimi reprezentantmi. Čo sa týka práci dopredu, určite nie je super, takže musíme sa na to pripraviť a dobrá príroda. Každý super je dobrý a myslím si, že ten zápas bude od nás. Čo my zladíme v hlavách alebo nie, ale verím, že z tých podľa sme troška poučili a budeme rozprávať pripravené v hlavách aj fitness. Keď sa nechali tie zamestrujú, ktoré sú iné, a si ešte niečo extra urobili, ale nechali.
kdyby tam se určilo nějaký zájem, ještě priestor, kdo se stredí, že to je všechno. Já jsem se zvolil a cítím se pomalý, takže že budem prínesť, že můžem vyskúšať. Komunikoval s nami realizačný tým v poslední dne, a čo možno od vás očakáva z tých ľudí. Tak opäť prinesť tú energiu a čo možno aj nechádzať, že asi zemestujeme. Ale bude naša pocit, že som prosím ešte na pokú a viac vecí.